Vítejte v Tekuté krajině podcastu pro spiritualitu, objevování a inspiraci. U mikrofonu je Petr Soukup. Tento rozhovor nás zavede do tajů slovenského ezoterismu a okultismu. Pozvání k rozhovoru přes Zoom totiž přijali Tomáš Kubisa a Robert Adamec, zakladatelé Institutu pre výzkum slovenského ezoterismu. Pánové, vítejte v Tekuté krajině. Ahoj, Ahoj, ahoj. Na úvod vás poprosím o nějaké představení. tak ja teda asi začnem. Moje meno je teda Tomáš Kubisa a keďže ten rozhovor je teda o IVSE alebo IVSE, v skratke teda Inštitút pre výskum slovenského ezoterizmu, tak som zakladajúcim členom, Robo je druhý zakladajúci člen a v súčasnosti zastávam aj funkciu riaditeľa tejto inštitúcie. No, ja sa volám Robert Adamec. Tiež vlastne patrím medzi zakladajúcich členov, vlastne sme dvaja zakladajúci členovia. Vo svojom osobnom živote sa venujem mystickej praxi a ako profesionálne som teda vychovávateľ momentálne. Dlhé roky som bol investigatívny novinár, ale to už je za mnou, takže momentálne vlastne pracujem ako vychovávateľ na stredoškolskom internáte. Možná do nějaké takové trojice bych vás poprosil, byste nám v rychlosti představili váš institut, který budeme představovat skrze celý tento rozhovor. Náš inštitút je v podstate momentálne, čo sa týka právnej formy, fungujeme ako občianske združenie a je našou prvoradým cieľom je teda objavovanie, dokumentovanie a skúmanie slovenského, teda primárne slovenského ezoterizmu, okultizmu, ale aj nových náboženských hnutí, ktoré sa tu vyskytujú, etablujú, prípadne pôsobia. Samozrejme, je tam v názve, máme to slovenský, ale nebránime sa ani presahom do zahraničia, ak sa ukáže teda, že nejaká či už osobnosť alebo nejaký fenomén má presahy aj do okolitých krajín, prípadne úplne iných krajín, tak samozrejme by sme radi tú líniu sledovali. Ale primárne sme teda sústredení na územie Slovenska a zaoberáme sa výskumom osobností, teda okultistov, okultných rádov, ak také niečo môžem nazvať, lebo na Slovensku tomu sa ešte dostaneme, je teda takéhoto niečo poskromne a samozrejme aj okultných fenoménov, prípadne áno, okultných fenoménov, nazvime to takto. Možno ešte by bolo dobre povedať, že vlastne tento inštitút je založený na tzv. Takej vedeckej platforme. To znamená, že naša práca je predovšetkým dokumentačná, hej, a výskumná. Paráda, jak to vůbec vzniklo, tohle záležitost? Tak vzniklo to v podstate, ja som mal nápad na založenie takéto inštitúcie už pomerne dlho v hlave, ale na Slovensku ja som v podstate tiež dlho pôsobil, či už ako akademik, alebo aj nazvime to ako okultista, pomerne ako solitér na Slovensku, že nemal som kontakty s ostatnými. A ťažko povedať, či to bola náhoda, ale aj tá pozvánka na teda šťastnú hodinu v roku 2023, alebo sa ku mne v podstate dostala, hovorím, ťažko povedať, či to bola náhoda alebo osud. Každopádne som sa teda prihlásil, teda vtedy ešte ako bežný návštevník, ako poslucháč v rámci publika. A tam som vlastne zistil teda, že Robo tam mal prednášku a práve o jednom slovenskom okultistovi, profesorovi Jánovi Okruhlicovi. A tam našla taká vtipná epizódka, kedy ja som teda v rámci už po jeho prednáške, v rámci diskusie v podstate tak nejak až vykrikol, že predbehli ste ma, lebo práve to je niečo, čomu som sa ja chcel venovať, to jeho výskumu. A v podstate, no a neskôr sme sa teda dali do reči, stretli sme sa a v podstate ešte tú jeseň sme založili teda Inštitút pre výskum slovenského ezoterizmu. To bolo také veľmi zaujímavé stretnutie, lebo ja vlastne mám veľmi podobný osud ako Tomáš. Tiež vlastne celé roky teda sa venujem mystickej praxi, alebo teda hermetizmu a tiež vlastne ako solitér. Hej. Toto je ináč veľmi zaujímavá vec na Slovensku, taký fenomén, že dovtedy sme sa vlastne ani navzájom nepoznali a teraz, keď už sa na to zameriavame, tak zisťujeme, že vlastne veľmi veľa ľudí na Slovensku funguje veľmi podobne, ako sme fungovali my. Hej? Že teda ako solitéri viac menej sa dlhé roky venujú, hej, teda hermetickej praxi, ale ako osamotenie by sa dalo povedať. Hej? No a vlastne tým, že sme sa vlastne dali dokopy a založili sme vlastne Inštitút pre výskum slovenského ezoterizmu, tak vlastne začíname zameriavať sa na túto hermetickú scénu na Slovensku a zistujeme, že vlastne je tu naozaj dosť ľudí, ktorí majú veľmi podobné
podobný osud v úvodzovkách, hej, ako teda sme mali my. Hej. Ja som sa vlastne k tomu dostal tak, že ma zaujala taká informácia, pán profesor Nakonečný v jednej zo svojich prednášok spomínal vlastne čierneho mága zo Slovenska, Jána Okruhlicu. A mňa táto informácia zaujala natoľko, že som vlastne začal pátrať po tom Jánovi Okruhlicovi, čo to bol za človeka. Pozeral som si na internete, či náhodou nezískam nejaké kontakty, až som natrafil na takého historika obce Plavecké Podhradie, pána Jozefa Školeka, ktorý vlastne zverejnil taký biografický medailón o tomto Jánovi Okruhlicovi. To ma natoľko zaujalo, že som sa s ním spojil. No a potom som začal vlastne hľadať ďalšie informácie a spojil som sa vlastne aj s dokumentačným centrom českého hermetizmu, Petr Kalač. A vlastne on mi tiež poskytol nejaké informácie a tak som dal dokopy takú štúdiu, ktorú som vlastne prezentoval v tom Brne na tej konferencii, vtedy sa to ešte volalo, že Šťastná hodina 8, hej, to sa vlastne považuje za taký prvý ročník čaju u Mefista. No a tam vlastne, keď som prezentoval túto prednášku, tak akurát Tomáš bol v hľadisku a myslím, že dokonca aj tam v rámci diskusie povedal tú vetu, že predbehli ste ma, tak sme si tak padli do oka a vlastne potom sme sa skontaktovali a začali sme sa spolu rozprávať a je to vlastne také vzácne stretnutie, pretože sme zistili, že máme veľmi mnoho spoločného, že takmer vo všetkých otázkach si rozumieme, vo všetkých otázkach, čo sa týka nejakého okultizmu, hermetizmu, že si teda rozumieme, no a vlastne bola len otázka času, kedy založíme nejakú spoločnú platformu. Hej? A ja si vlastne väčšinou pamätám, že tie dátumy a tak, takže bolo zaujímavé, že sme sa stretli prvýkrát 28.10. oktobra, to je vlastne na výročie založenia Československej republiky a základný kameň inštitútu sme položili 17. novembra, čo je vlastne tiež výročie vlastne Nežnej revolúcie, takže dva takéto zaujímavé dátumy máme v našej spoločnej histórii. Takže vy jste se vlastně spojili, našli, řekli jste si, spojíte síly. Z toho už nějakým způsobem bylo načrtnuto trochu, jakým způsobem to probíhá, to pátrání. Zeptám se, pracujete třeba i nějak jako v terénu? Já se přiznám, že už to trošku vím, na nějakých přednáškách jsem slyšel, že už je to docela dobrodružství občas. Áno, takto pracujeme aj v teréne, aj keď tých terénnych výjazdov je o dosť menej, ako by sme si možno želali. Tým, že máme predsa len rodiny, prácu, že tlačíme to pred sebou. A mnohokrát nie je ani veľmi, respektíve nevieme veľmi kam ísť. Máme iba nejakú stopu a išli by sme v podstate doslova na blind. Ale niekedy sa to oplatí, napríklad pri tom profesorovi Okruhlicovi, sme sa tiež len tak dohodli, že skúsime teraz zájsť do Plaveckého Podhradia, kde on žil a pôsobil a skúsime sa aspoň, že ideme si aspoň nafotiť tú jeho vilu. Tiež sme nevedeli presne celkom, kde leží a skúsime sa spýtať z pána starostu, že či by ako vedel prípadne o ňom niečo viac. No a tiež tam zafungovalo nejaké vyššie vedenie, lebo na cintoríne sme potom, teda išli sme teda najprv v tej vile, to sme si nafotili a našťastie bola práve v rekonštrukcii, kde tam boli robotníci a tí nás tam veľmi ochotne pustili. Takže sme si nafotili aj interiér, bol tam ešte dokonca, vyzerá to, že teda pôvodný nábytok pána profesora, čo by sa možno nestalo, keby tam bol majiteľ, že by sme to nevideli znútra. No a následne potom sme išli na cintorín, že ideme si odfotiť jeho hrob a tam sme stretli miestnych obyvateľov, teda starších manželov, ktorí ho osobne poznali už ako deti. Takže tí nám poskytli teda veľmi, veľmi cenné informácie a to bola v podstate absolútna náhoda. Ale čo som povedal, teda tých výjazdov je teda o dosť menej, ako by sme chceli. Momentálne je to viac pátrané, teda aspoň ja sa snažím pátrať v archívoch, lebo tam je tiež množstvo cenných materiálov, ktoré zapadajú prachom a asi tak. A v principu to funguje tak, že teda je nějaká osobnost, vy chcete o ní něco zjistit více, tím pádem máte výšku někam do vesnice a ptáte se místních třeba. Áno. Hovor ty, Robo, teraz. V podstate my sme boli dosť úžasnutí z toho, čo sme tam vlastne zažili v tom Plaveckom Podhradí. To bol náš prvý terénny
výjazd, ktorý bol úplne dobrodružný a dramatický, lebo všetko zafungovalo vlastne tak, ako má, že sme zažili vlastne také synchronicity, hej. Akurát vtedy, keď sme tam prišli, v podstate nie úplne plánovane, ale sme sa tak dosť spontánne rozhodli, že teda pôjdeme do toho plaveckého podradia minimálne si pozrieť hrob pána Okruhlicu. No ale práve v tej chvíli tam vlastne na tej Dalmadyho vile, kde on žil dlhé roky, tak pracovali robotníci, bolo to vlastne oni tam menili strechu, hej, tá Dalmadyho vila alebo profesorová vila, jak sa to volalo, vlastne sa je momentálne v rekonštrukcii, robili tam strechu. No a vlastne nás tam naozaj pustili ochotne a my sme boli úplne úžasnutí, že čo sme tam objavili, že tam proste boli veci z pozostalosti pána profesora, hej, nábytok, jeho obrazy, ktoré už sme mali predtým identifikované, ten jeho štýl, lebo on teda kreslil takým svojským štýlom tie obrázky, také naivné obrázky to boli, kde častokrát kreslil rôzne také obrázky, ktoré vlastne posielal ako pohľadnice ľuďom, čiže ten jeho štýl sme už poznali, tak sme tam vlastne objavili tieto obrazy. Potom tam boli rôzne predmety, hej, ktoré sme vlastne jednoznačne identifikovali ako predmety, ktoré naozaj mohli slúžiť teda pánovi profesorovi Okruhlicovi. Takže zažili sme takúto synchronicitu a potom, keď sme išli vlastne na cintorín nájsť ten hrob, tak just vtedy tam vlastne tí manželia Beliansky boli, ktorí vlastne nám porozprávali, to boli pamätníci vlastne pána Okruhlicu a tá pani Belianská nám porozprávala, jak je pán Okruhlica veštil a podobné veci. Ano. Hej, čiže naozaj takéto zaujímavé stretnutia, hej, sme zažili. No a potom keď vlastne hovoril aj Tomáš, že ako vlastne objavujeme ako keby nových ľudí, tak Tomáš vlastne sa zameriava na tie archívy, ako povedal. Ja sa skôr prehrabávam internetom a častokrát je to napríklad tak, že z jedinej zmienky na internete sa nám podarí vypatrať proste hermetika. Hej. Ja si napríklad spomínam, ako sme objavili Imricha Polakoviča, jedného z takých významnejších okultistov 20. storočia, ktorý žil v Bratislave v druhej polovici teda 20. storočia. Volali ho Imino Polakovič, on sa volal Imrich, ale volali ho všetci Imino Polakovič. No a objavili sme ho na základe jednej krátkej internetovej správy z nekrológu, ktorý som našiel na stránke takého časopisu slovenského, sa volá Smečko, SME. A tam bol nekrológ, že v roku 2000, nepamätám si presný dátum, zomrel významný slovenský hermetik Imrich Imino Polakovič, bolo tam pár vied o ňom. No a to ma zaujalo, hej, tá správa z nekrológu, až som vlastne vypátral postupne jeho poslednú žiačku, pani Zuzanu Polakovú, na ktorú sme sa nakontaktovali. No a cez ňu vlastne sme sa dostali vlastne k mnohým informáciám o tomto významnom bratislavskom hermetikovi. Dokonca sme získali aj dvojdielny dokumentárny film o ňom. Časť z neho Tomáš prezentoval na čaji u Mefista na druhom ročníku, kde v rámci svojej prednášky teda pustil časť z toho dokumentárneho filmu. Čiže aj takýmto spôsobom sa vlastne dostávame k tým ľuďom, ktorí sú takmer zabudnutí, ale na základe možno jedinej správy sa vieme nejakým spôsobom dostať k tým ľuďom. To je pravda, to si pamatuju. Já si možná jenom rychle jako udělám asociaci, že pamatuju si, že tam bylo vysvětleno to, jakým způsobem získával nějaké informace, jakože věštil a potom zaříkával různé lidi a tak? Áno, on mal svojho času v Bratislave veľmi takú významnú alebo populárnu veštiareň, ktorú aj nazýval, že magická dielňa. Množstvo ľudí tam za ním chodilo a on teda rôznym spôsobom nielen teda veštil tým ľuďom, hej, ale ak sa objavili v rámci veštby nejaké neblahé teda predpovede, tak vlastne to naprával rôznymi magickými úkonmi, hej. Napríklad vyrábal tzv. Pentakleny, hej, to boli vlastne talizmany, on
jeho prax bola vlastne talizmanickou väčšinou, bola to talizmanická prax, talizmanická mágia, kde on vlastne vyrábal talizmany, ktoré mali nejakým spôsobom zvrátiť tú negatívnu väžbu u tých ľudí, hej? A používal naozaj exotické materiály na to, napríklad rozomletú žabu, hej? Alebo piesok zo Saharskej púšte a podobne, ktoré vlastne potom tieto materiály rôznym spôsobom kombinoval a vytvoril také relatívne zložitý talizman, ktorý potom vlastne zalial do nejakej živice, alebo ak sa dobre pamätám, do nejakého materiálu, ktorý potom vlastne venoval tým ľuďom a tí ľudia si neraz tie talizmany dlhé roky uchovávali, ako napríklad aj táto pani Zuzana nám ukázala jeden takýto pentaklem, ktorý vlastne mala možno 30 rokov u seba, hej, a množstvo ľudí k nemu chodilo a naozaj mnohí doteraz nedajú na neho dopustiť a teda hovoria o tom, že bol veľmi teda úspešný v tom, čo robil. Tomáši, ty si chtěl něco povědět? Nie, len som to doplniť, teda, že zalieval to do vosku, si správne pamätám. A áno, len teda, že na Slovensku je možno trošku problém s tým, že napríklad tento pán Imino Polakovič, že nebol to taký klasický, ten hermetik toho klasického typu, ako by sme čakali možno univerzalisti v Českej republike a podobne. Bol to tiež taký samorast a taký viac prakticky orientovaný mág, než ten mág akademického typu, ktorý by vyslovene rozširoval to poznanie. Toto je možno také typické, ten rozdiel medzi českým a slovenským hermetizmom, respektíve okultizmom, že jednak tí okultisti často pôsobili ako solitéri, hej, možno aj celý život, a boli menej akademicky orientovaní, viac prakticky a veľmi často vlastne praktizovali mantické umenie, čiže veštenie. Áno, ešte možno, ak teda môžem spomenúť jednu takú zaujímavosť, ja som to myslím, že aj v prednáške už spomínal, že keby sa teda niekto pýtal, či je nejaká špecifická magická praktika, ktorá je typická pre slovenských mágov, alebo respektíve možno pre československých, tak ja vždy hovorím, je to magické oživovanie obrazov, pretože keď to zoberieme len na tomto území, tak zaoberali sa tým aj Paracelsus, keď navštívil Bratislavu. A ďalej profesor Okruhlica s Jánom Keferom takisto oživili obraz práve Paracelsa, ak si správne pamätám. A takisto tá žiačka Imina Polakoviča nás spomínala, že on mal magicky oživený obraz svojho starého otca, ktorý bol mimochodom alchymista. Mal alchymistickú dielňu v jednej dedinke na západe Slovenska a teda často sa s ním údajne radil pri magických operáciách. Takže ak niekto chce typickú československú špecialitu magickú, tak je to magické oživenie obrazu. Keď si to uvedomíme, tak je to vlastne veľmi stará, tradičná hermetická technika, pretože už starí hermetici vlastne v niektorých spisoch sa spomína teda oživovanie sôch, hej, napríklad, hej, a podobne. Takže je to v podstate taká dosť tradičná hermetická technika. Zeptám se, když jedete takhle do terénu, do nějaké třeba vesnice, tak jak s těmi lidmi komunikujete, jak jim vlastně vysvětlujete to, co tam přicházíte dělat, to je něco nadpřirozeného, tak jak to probíhá? Ja sa priznám, že napríklad s týmto som mal trošku problém, práve možno vďaka tomu akademickému trošku backgroundu, ale v podstate robot tým teda, že je ostrieľaný novinár, tak on tieto ľady vždy prelomil a v podstate komunikujeme absolútne na rovinu už teraz. Povieme, že čo sme, odkiaľ sme teda takého inštitútu a o čo nám ide a teda, že chceme to dokumentovať a nejakým spôsobom archivovať. Takže nikdy netajíme, nikdy nezamlčujeme ani nezahmlievame nejaké fakty. Myslím, že je to asi najlepšia cesta. Sme transparentní, každému povieme teda, kto sme, čo sme a v podstate tým, že spomenieme, že sme teda z Inštitútu pre výskum slovenského ezoterizmu, tak ono to samo o sebe znie vlastne tak, že máme skôr vedecký záujem. Plánujete nějaké podobné cesty nebo nějaké projekty teď do budoucna?
A my vždy plánujeme, problém je už potom nastáva s tou realizáciou. A momentálne teda máme dve také stopy, ktoré by sme chceli, okrem teda už týchto pánov, ktorých sme spomínali a ďalej rozpracovať, tak máme ďalšie dve línie, ktoré by sme sa radi venovali a to je ešte vystával jeden slovenský hermetik, František Citovský. Bohužiaľ o tom je známe extrémne málo, pokiaľ on bol aj básnik a umelecký kritik. Čiže akože o ňom je teda informácií hlavne z tejto sféry celkom dosť, ale o tom jeho hermetickom pôsobení práve že veľmi málo. A vieme teda len odkiaľ pochádzal, dokonca je to jedna stredoslovenská dedina menom Badín a myslím, že Robo, ty si spomínal, že mala by tam byť aj jeho pamätná izba. Tam sa chystáme vlastne vydať sa, to si minimálne pozrieť, s tým, že možno by tam žili a nejakí pamätníci, ktorí by ho pamätali a mohli by ešte o ňom porozprávať viac. A druhá línia, ktorú nám ešte minulý rok vlastne spomínali kolegovia z terajšej vlastne na ČUM, na Čaj u Mefista 2, kolegovia z Českej univerzálie z Prahy, bolo to, teda aj na slovenský hermetik spomínali, že často dochádzal ešte po rozpade Československa, Ľudovít Pecho, a ten pôsobil na Orave, v Dolnom Kubíne, na severe Slovenska, čiže aj tam by sme sa radi vydali. A zistili sme teda, že má nejaké publikácie, k tým sa ešte chceme dostať a troška ich preštudovať a asi potom pôjdeme teda pozrieť aj do slovenských hôr po stopách týchto hermetikov. No a vyzerá to tak, že ten Ľudovít Pecho, ktorého spomínal Tomáš, tak je taký hermetik klasického strihu, hej, aký boli vlastne napríklad aj v Univerzáli. A napríklad vydal dve knihy, jedna sa volá Kabala v teórii a praxi, hej, a druhá sa volá Malý slovník vysokých okultných vied, alebo tak nejak, nepamätám si teraz presne ten názov, no ale už z názvov tých kníh, ktoré ešte žiaľ nemáme, teraz sme vlastne nedávno sa začali týmto Ľudovítom Pechom zaoberať, tak vyzerá to, že už z názvov tých kníh v podstate odhadujeme, že teda ide o takého klasickejšieho hermetika. Hej? Takže chystáme sa teda na výskum Ľudovíta Pecha, hej? A pravdepodobne aj v tomto prípade pôjdeme teda do terénu. On žil v Dolnom Kubíne, tam aj zomrel v roku 2006 a údajne by teda mali tam žiť aj rodinní príslušníci tohto Ľudovíta Pecha. Takže je tam možno šanca, že aj nejakú pozostalosť získame po tomto hermetikovi. Možná se zeptám na nějaký ideální výstup, který by z toho měl přijít třeba z té pozůstalosti, byl by to tedy nějaké konkrétní seznam jeho praxe, nějaké historické fakta, tak? No ja osobne si predstavujem nejakú štúdiu, teda, ktorá by vlastne vznikla na základe tohto výskumu. No a pokiaľ sa toho materiálu nazbiera dosť, nevylučujem aj teda nejaké knižné tituly, ktoré by sa treba zaoberali buď ním, alebo teda viacerými hermetikmi, ktorých sme vlastne v rámci inštitútu objavili. Áno, to je taký ideálny výstup, ak teda môžem to ešte doplniť, že keď sa naozaj nazbiera toho materiálu v rámci toho výskumu dosť, tak by to bolo krásne vydať to tiež nejakú podobnú publikáciu, ako je hermetizmus v českých zemích, tak niečo podobné vydať aj o Slovensku. Pretože je to predsa len pole neorané, ešte skoro dávna nikto nevedel, že sa tu niečo také pestovalo, takže bolo by to super, keby sa to podarilo. Zeptám se, kolik vás vlastně je? Mluvím tady s celým institutem, nebo máte ještě nějaké? Tuším, že máte externího spolupracovníka? Takto, my sme vlastne boli dlho sami, dvaja, a teraz nedávno vo februári tohto roku sa k nám pripojil externý spolupracovník Igor Kňazovický, ktorý bude mať v inštitúte na starosti takú sekciu dejín slobodomurárstva na Slovensku. On vystúpil teraz vlastne na Čaji u Mefista na 3. ročníku s prednáškou slobodomurárstvo a slovenský štát. No a toto je vlastne jeho taká doména, o túto tému sa zaujíma, takže on vlastne bude sa venovať tejto téme. Když jste zmínili Čaj u Mefista, tak vy jste se vyloženě tam potkali na šťastné hodině, takém se jakoby prvním ročníku, a potom už jste se vlastně jako institut podíleli na jeho organizaci. Ja si teraz nepamätám presne tú časovú postupnosť. Áno, tam sme sa samozrejme stretli
Založili sme teda tento inštitút, hoci ak by sme to brali čisto v tej právnickej rovine, tak zaregistrovaní sme boli až v apríli 2024. Ale áno, a vlastne tam nás už potom kontaktoval teda hlavne mňa Jan Ševčík, tým, že či by som sa nechcel podielať na spoluorganizácii čaju u Mefista, vtedy to bola dvojka, a ja som povedal teda, že áno, samozrejme. A už odtedy to nejak je taká tradícia. Já se asi musím zeptat, jak jste si užil letošní konferenci. Ja osobne veľmi tento rok. Minulý rok to ešte bolo také pre mňa troška náročné, lebo bolo tej práci veľmi veľa. Ale tento rok áno, ja som si ju v podstate len užíval. Čiže ja som bol nadmieru spokojný. Tak ono sa to posúva do takej profesionálnejšej roviny. Hej. Ja sa pamätám teda na všetky tie 3 ročníky a myslím si, teda organizačne som sa pridal až teraz v tomto 3. ročníku, ale myslím si, že každý rok to bolo ako keby lepšie a lepšie nastavené. Hej. A tento raz to už naozaj ako išlo veľmi profesionálnym spôsobom, to pekne odsýpalo, dodržiavali sa časy, organizácia bola taká, že sme nepredĺžovali tie prestávky, že vlastne viac menej tí prednášajúci začínali na čas, každý sa tým pádom mohol orientovať v tom programe a nedochádzalo k nejakým problémom, takže ja si myslím, že to bolo veľmi dobre tento rok pripravené. Tak to byla taková zmínka, já jsem si ji taky moc užil naší konferenci. A jsme rádi, že jsme se tam viděli opět. Když půjdeme zpátky k vašemu institutu, tak zeptám se, máme posledních pár minut, kdybyste chtěli vypíchnout nějaké osobnosti, které jsme ještě nezmínili, nějaké nálezy, které jsme ještě nezmínili, které máte rádi, který máte ještě vztah. Uvidejte. Ja som v podstate mnohé veci objavil, ono je to zaujímavé, veľa vecí sa podarí objaviť v podstate mimochodom, keď pôvodne pátram po niečom úplne inom. A ja som tiež vlastne v rámci práce, ja momentálne pôsobím teda ako historik a v rámci pracovnej úlohy som teda spolu s ďalším kolegom objavil spis profesora Okruhlicu v rámci komunistickej strany Československa. A tam bolo teda množstvo cenného materiálu o tom, jak bol vylúčený zo strany, prečo. A bol tam samozrejme veľmi skreslený, ale o to cennejší popis jeho praxe. Takže čo sa týka nejakých ďalších osobností, veľmi zaujímavé bolo teda, však jak som aj prezentoval vo svojej prednáške na čaj u Mefista 3, dávanie dokopy, respektíve tá syntéza toho ezoterizmu, respektíve mystiky moci slovenského štátu. To je tiež pomerne taká zaujímavá téma, ktorej sa venujú síce historici, ale každý z nejakého iného pohľadu. A neviem, ešte či sme nespomínali nejaké osobnosti, ktoré sme síce objavili, ale boli zabudnuté. Robo, nevieš? Nepamätáš si? Myslím si, že vlastne sme riešili toho Žikeša, hej? A ešte Vladimír Žikeš, áno. Hej. Áno. A ako jedným z tých, ktorými sa chceme zaoberať, je Eugen Jonáš. V podstate on zomrel nedávno. Bol to vlastne lekár s lekárskou praxou, ktorý sa venoval problematike otehotnenia a teda pracoval so ženami, ktoré teraz mali problém otehotnieť, vytvoril takú techniku, ktorá údajne mala pomôcť veľkému množstvu žien otehotnieť a súčasťou tejto techniky bol aj astrologický výpočet, čiže vlastne je to taká zaujímavá kombinácia medicíny a hermetizmu, konkrétne astrológie, astrologickej praxe. A údajne táto Jonášova technika bola veľmi úspešná, takže jeden z kandidátov, ktorými sa chceme zaoberať v blízkej budúcnosti, je určite aj Eugen Jonáš. Zeptám se závěrem, kdyby eventuálně vás chtěl někdo kontaktovat, třeba i ze Slovenska a řekl si, že chce s vámi třeba spolupracovat nebo vám nabídnout nějaká data, tak kde vás kontaktovat a eventuálně kde mohou posluchači najít vaše výstupy, ať už třeba články nebo nějaké přednášky, jestli máte nahrané a podobně? Zatiaľ tých výstupov ešte nie je veľmi veľa, hovorím, je to primárne zatiaľ o dokumentácii, snažíme sa to nejako utriediť, máme náš archív, ktorý postupne doplňame, budujeme a katalogizujeme, ale všetká naša komunikácia momentálne ide cez našu facebookovú stránku IVSE
teda Inštitút pre výskum slovenského ezoterizmu, ktorý správcom je Robo, čiže tam kľudne stačí napísať, ozvať sa, alebo prípadne kontaktovať aj organizátorov čajov Mefista, tam určite budú mať na nás kontakt. Tak pánové, já vám moc děkuji za rozhovor v tekuté krajině. My tiež.